Takže čaute dámy a páni, pri ďalšom... Pri ďalšom novom videjku. V tomto videjku si ukážeme jednu skvelú XP mapu, keď sa chceš veľmi rýchle vyleveliť, alebo ťa nebavia zero buildy alebo buildy, chceš si iba oddychnúť, relaxovať a zbierať XPčka. Není problém, máme tu takúto mapičku fajnú, že President Tycoon. No, číslo nechám, číslo mapy buď pod videom, alebo ho vidíte tuto dole. To číslo si zadáte, dáme si, že select. Samozrejme, nezabudnite si pripnúť na privát, pretože nechceme, aby nás tam otravovali šmejdi šeliaky a chceme si to v kúde zahrať, čiže poďme na to. Dáme play the game, play the game. Ako môžete vidieť, mám level 14. Do ďalšieho levela mi zostáva 44397 XP-ček. Takže uvidíme, ako rýchlo sa tu dajú robiť levely. Samozrejme, podotýkam, neviem, ako dlho tá mapa bude fungovať, ale zatiaľ fungujú všetky. Čiže budeme postupne testovať najlepšie XP mapy. Čiže dáme štart. No, takže objavili sme sa tuto. Výborne. Čo ďalej? Ty, akože tu si túto hru môžete hrať aj normálne. Môžete tu hrať. Ja osobne som tu akože nestával, že čo to tu všetko je, ale kto si chce zahrať túto hru relaxačne, kľudne môže. Takže vypadneme ven. Ideme tuto, utekáme sem, tady je to. Hej, počkaj, ešte som podľa. Objaví sa tuto. Otočí sa doľava. Dáš tomu šprinta, ošúcha si troška prdel. Tuto to klofneš doprava. Rozbehne sa. Samozrejme, XPčka nabiehajú, čiže mapa zatiaľ funguje. Tuto máš radnicu, tu máš pumpu a tam máš hen také súd, alebo také niečo je to. Rozbehne sa sem dozadu. Tuto. Nemusíš dávať ani... počkaj, dáš emote. Naložený emote. A malo by sa ti tu objaviť Ečko. Čiže dáš emote, stlačíš Ečko, objaví sa tuto. Milujem XP mapy, kde musíš čakať skoro 15 až 20 minút. Čiže dámy a páni, uvidíme sa, keď časomiera pominie. No, časomiera nám skončila, čiže ideme sem. Pridne do spínač, stlačneme Ečko. Naťukáme kód a ten kód je 2, 5, 4, ja som si ho tu napísal, 0, 6, 2, dáš OK a ide sa NM slajdovať a vidíš, a XPčka ti nabíhajú, aj keď tu len stojíš. Čiže záleží na tebe, ako dlho tu bude stáť, ako dlho necháš nabíhať XPčka a podľa toho sa ti zvýši level. No, ja myslím, že ja by som... A nie, nebudem čakať, takže skočíme na slajdovič. A slajduješ a pozri, ako to pekne ide. A inak mimochodom, ak robíš tieto kreatív mapy, tak Fortnite ti sám dáva ďalších pár XP-čiek, ako môžeš vidieť, vľavo hore. Čiže takto si to slajdneme, už máme 90, 100 000 XP-čiek máme. A ideme ďal, čiže za chvíľku by nám mal nabehnúť level. Alebo level nám nabehne až potom, ako tú mapu dohráme. Čiže uvidíme, koľko XP-ček nám to hodí. Celkom pekne sa tu slajduje, ale kto má strach z výšok, môže mu to byť troška blbie. Čo akože neodporúčam, ale tak uvidia si mať 116 000 XP-ček. No pekne to ide hore, to sa mi líbi, toto sa mi takto levely budú rýchlo. Takže tady to, tuto takto a pár koníkov ešte takto. Kámo, ale ste, že uvidí sa tý spaj a ujdeme rýchlejší z kopca. Takže sa nám to kapánek hryzlo, ale nevadí, takže po odslajdovaní sa objavíme tuto. Tu sú takéto prasátečka fajnové, ktoré môžeme likvidovať. A za všetko dostávame XPčka, samozrejme, zase záleží na vás, ako dlho tu chcete hrať. A ja si to takto ochňápeme ich troška a uvidíme, čo teoreticky, ak dobre počítam, keď sa tu troška pohrám.
Malo by mi to hodiť. Záleží o to, jak dlho tu budem. A XPčka stále nabiehajú, čo sa mi veľce ľúbi. A takto tu môžete tráviť hodiny a hodiny takto hraním. Ja momentálne som... Počkaj, toto mi došlo, to musíme nabiť. Máme tu slepice, prasátka, všetko možné. A levliky, že levliky XPčka nabiehajú, samozrejme aj levliky. No, tak toto tu vykinožíme, dobre by bolo, ne, že bolo čo do kotlíka dať, alebo do klobásek. A takto môžete hrať úplne ďalej a ďalej, koľko len chcete. Komu sa veľmi nechce hrať, expiť a levliť sa dá aj takto. Samozrejme, neviem dokedy tieto mapy budú fungovať, ale záleží len na vás, koľko času tomu chcete venovať. Takže to by bolo dnešnej mape asi tak všetko. Ak sa ti video páčilo, lajku, zdieľaj, odoberaj. A napíš mi komentár, či chceš viac XP map ako je táto, pretože ich mám v zálohe ešte pár. A inak mimochodom, ak by si chcel XP mapy, pozri si môj zoznam na YouTube XP mapy. A sú tam všetky mapy, ktoré zatiaľ fungujú. Čiže díky, že si sledoval a čau.